Vitaj v appke. Registrácia je jednoduchá. Stačí zadať svoju e-mailovú adresu alebo použiť iné existujúce konto. Po vytvorení vlastného účtu odporúčame synchronizáciu s tvojimi mobilnými aplikáciami, ako je Apple Health alebo Google Fit. Takto appka automaticky vyplní tvoje údaje a ty budeš môcť plnohodnotne pomáhať. Začni s nastavením vlastného profilu, kde môžeš nahrať svoju fotografiu a doplniť užívateľské meno, aby sme vedeli, kto pomáha. Hotovo. Teraz už len treba nazbierať nejaké kalórie, aby si mohol darovať energiu. Ráta sa každý krok. Po vykonaní aktivity uvidíš na svojom profile aktuálnu štatistiku a množstvo spálených kalórií, ktoré môžeš darovať jednému z príbehov. Výber je na tebe. Stačí si prečítať, koho chceš podporiť. Appka premieňa tvoje kalórie na finančnú pomoc. Preto sústreď svoju energiu. Každý príbeh môžeš podporiť len počas jedného mesiaca. Pohybom prsta na slidery určíš, koľko spálených kalórií chceš darovať. Energiu môžeš rozdeliť aj medzi viaceré príbehy. Odteraz je pomoc v tvojich rukách. Skvelé! Práve si pomohol konkrétnemu príbehu za lepším životom. Touto podporou sa môžeš aj pochváliť. Jednoducho prezdieľaj svoju pomoc na sociálnych sieťach. Na svojom profile môžeš sledovať spálenú energiu a jej hodnotu, týždenný prehľad darovaných a zostávajúcich kalórií. Pozor, kalórie môžeš darovať spätne len 7 dní, inak vyjde tvoja energia na vnivoč. Nájdeš tu aj históriu darovania a mesačný kalendár pravidelnosti tvojej pomoci. Po kliknutí na tlačidlo nastavenia vpravo hore môžeš zmeniť svoje osobné údaje alebo doplniť fyziologické dáta a tiež vypínať či zapínať jednotlivé notifikácie. Odporúčame nechať si väčšinu zapnutých, aby ti kalórie zbytočne neprepadli. Za aktivitu a pomoc ťa appka odmení rôznymi súťažami, aby tvoj pohyb získal ešte väčší zmysel. Zapojiť sa môžeš po svojom prvom darovaní. Aplikácia tiež ponúka sekciu novinky, kde sa dočítaš o najnovších aktualitách zo sveta appky a športu, ale aj o úspešných príbehoch a činnosti nadácie APA. Tvoja energia sa na finančnú pomoc premieňa aj vďaka našim partnerom, za čo im ďakujeme. Appka, prvá aplikácia, ktorá pomáha. Aplikáciu Appka si môžeš stiahnuť na Apple Store a Google Play. Viac informácií nájdeš na www.appka.app.